Dnes sa mi stalo, že som prišla o dom, tak si tu stavia nový príbytok. A som najrychlejšie hotový už dať pozor, ako som kuchyňu alebo postel. Som smedná a som poprvé novená a som sa spáč, lebo keď je noc, není noc najlepšie pri vonku. Ale to je takže to mám postavené. To mám dosť peniazy na to, hoci mi to trvať, ale neviem. Možno nakedy natočím video z mojej bufy. Žena vždy chcela točiť na YouTube, ale nemohla. To by bože. Ja sa povedal kytáček. Jemeno je Kaja. Skýka ona Kaja. No, počkáme na to. Sme si vplávajú na to, mám možno také isté veci. No. Vždy to vrávi. Proste mi na nej vôbec záleží, no. Keď som taký núdzi, tak je to vždy poviem. No. Tiež. Mám to. Tak, rýchlo. Ok, keď to tu trochu dostavím sa. Live done. Takto mi to začalo vyzerá, ja viem, nie je to povie čo, ale už som dobre. A práve skočím. Zase znovu svoj. Dajte mi trochu súkromia, prosím vás. No, dobre. No, lebo som srala a keď to robím, mám radšej súkromie. Parkourista. Jej, som taká tupá, že potrebujem šípku. Per. Ja nevydrží. Krása. Pekný, krásny. No. A takto spadnem vždy do priekopy. Brat mi znovu poslal také tie peniaze, lebo on je bohatý, viete. A keby som chcel bývať s ním, tak poviem nie. Takže som sa ho pýtala, či by mi dal aspoň také tie money, keď je taký bohatý. No. A ja mu zavolať. Počkajte chvíľočku. Kamo, ešte predtým, ako video skončí, dajte odber, prosím, aby sme dali tých miliónov. Zráhlosť. Ale reálne na kamere toto takto vyzerám reálne. Ale reálne na kamere vyzerám ešte krajšie a toto je divná kamera. Takže chápete, dajte odber. No tak, už som mu zavolala pri tom, ako sa budem dať čoho. Poslal mi. Ja predtým som iba zdržala. Tak, opak. Splatím 500 000, 5 000. Maličko. Vidím správu. Dobre. To by som sa potom mohla zaspať. Takže, idem znovu zavolať. Reálne, ak mám volať, tak poviete aspoň jednu vec. Som reálne veľmi šťastná, že zajtra mám prázdniny a preto by som bola rada. A poviem vám, že vyjdú asi také ďalšie dve takéto videjka, kde staviam, lebo som si povedal, že budem tu vás robiť zatiaľ, čo budete, že budem pracovať na videjkách, takže čau. No mám to. Jup.
Áno, a 2 videjka vyjdu. Možno zavolám online BFF a budem to čítať s ňou, ale to neviem, čo vidíte, ale budem mať zahalenú tvár. Lebo pravú fotku je nemôžem ukázať. Máme každopádne je reálne povedať všetkým pravdu o mojej identite. Jej je 10 a mne iba na YouTube 11. Reálne svoj úplne pravý vek, ktorý mám, vám poviem až potom. Áno, je to viac ako 9 a menej ako 20. No. Ja vlastne viac ako 10. Vlastne ja budem... No tak... No, neviem, ako vám to mám vysvetliť, ale ak dáme 1000 subscribe, tak vám reálne odhalím všetko, čo som si vymýšľala. Lebo nemôžem akože odhaliť na YouTube svoju pravú identitu. Ale že tak... Preto to všetko tajím. Nebuďte na mňa naštvaní za to, že som vám o tom klamala. Reálne to není fakt moja pravá identita. Reálne sa zahalujem, aby si nemysleli, že som určite reálne detko, čo si dá takýto hlas a dá si taký efekt dievčatka. Nie, to som reálne ja, nie som žiadny detko. Pochopte, prosím vás. Ak to nepochopíte, môj život sa zrúti. Zrúti sa. Už sa zrútil. Super, takže daj odber. Plus reálne chcem to dať a potom to všetko odhalím, takže sa nebojte. No a začal mi to vyzerať takto. Ale už ma to nebaví, takže čau.